Jo, čaute všetci, dnes to je druhé pokračovanie Šialeného deda, ty kokot, ja 40 tam beha. Takže dnes to je druhé pokračovanie Šialeného deda. V lese nás naháňa kokot, tu som s pánom Virtronom, tuto chábr, taký ruksak, tuto David, príroda, v živote som tu nebol. Je nám fonko, drž piču. A dedo tam je! Dedo tam je! Kokot! Máte... Toto je príroda, že vraj hovorili. A toto sú rozebané nohy. Budú tu pekné čajky hovorili, a to akrát tak som vyjedaný. Teraz ideme za dedovým. Tu je tá babička, tu má ten dom. Toto je tá dedová svampa. Dám fotku. Dáme? Tam. Ideme. Fotku tam. Tam je mesto. Humenné. Dedo tam je. Koľko pozri. Dedo. Bzučáky. A drže piču. Bzučák. Skúrená vyjebaná mucha na mojej nohe. Chod do piču. Oši, našiel som toto od bavlnu. Teraz taký dedo tam beha zas. To je humenné. Aj to mi neušlo. To je humenné. To je najvyššia budova sveta. To je humenné. Dedo! Do piči. Že pán Zedo nás už donahádzal, dohonil. Povedz áno alebo nie, dáš pusu alebo nedáš pusu? Mám pičia. Koľko tam Zedzi beha. Ty piča. Ty piča. Uj, mami, keď te pánu na siete, Napísal! Ty kokot. Ty kokot. Uj, do piče. Celý som zajebaný. Typy kokotov v lese. Fitnessak. Piči, musím dať jídu. Mamin cecek. Mama! Uchylak. Frajer. Poď si frajer. Au! Rúža pre nevestu. Kurdo, príjmaš moju rúžu. Ako? Príjmaš moju rúžu. A to ďakujem. Čiže čo to ma tom ráno zaujalo? Čo si o to myslíš? Takže deda ideme hľadať zas. O, dedo tam je, Vilo. Tam čaum, čum. Uj, mami, keď tebe para na siete. Pičo! Goated. Moja babka ma nazvala Černý citron, biela múka, zriti mu tam celý fúka, potom sa tam usmieva, poričí si povúka. Som ako Lúka. Takže hoši, toto je z tohto videa všetko. Majte sa a čaute hlavne.